a kolem tebe teď trochu dusno. Za každú cenu sa akože snaží zo mňa spraviť kokota, ale ja z neho nechcem robiť kokota, ja som vždycky iba povedal alebo pochválil sa za niečo, čo mi vyšlo. Vyhoňte si kluci. Len u nás proste, oh, separ párok, jebe mu, veš. Keď začnú, on spravím taký diz, že tu v živote taký diz nebol. To. Že kvôli čomu, že prečo mu tak ležím v žalúdku, že ja tomu nerozumiem. Kámo, keď proste Spotify vydá koncoročný vrep, to je udalosť. Ja si se nepletu, ty si niekde i naznačoval, že to nedáva veřejne, pretože si snad niečo kupoval, nejaký followers? Uh... Nebo něco? ja ho nechcem proste označovať za ojebávača, ale pokiaľ k tomu nedá rozumné vysvetlenie, tak nemám inú možnosť, jak si to mysleť. Jak sa môže dvom pek, totálnym frajerom stať takýto svičkokot, že jeden zostane zatrpknutý, zlý proste, jebajúci do mňa a druhý ty kokot je proste, že, že nenadáva sa v repe, kokot no píše, jak keby to boli riekanky proste. Ja zožerem ťa v pesničke, jak nulu pojebanu, takže... Díky. Kľudne <laughs> na mňa daj <laughs> Tie A poje. U dalšího ze série Check podcastu. Vidíš, jakou mám radosť, protože práve teď sme dotočili s najväčším slovenským raperem. To je vlastně vlastne momentálne v súčasnej době rozhodne. No a o této tematice sme sa strašne bavili, takže my mi chytneme mikrofón, odejmeme strop, pretože hostem dnešního Check podcastu je... Sepár, Sepár! Já bych začal tím samozřejmě, že bych chtěl poděkovat, že si k nám dorazil. Já bych to, začal tím, nevážme. že tady jsem dorazil člověk vznešený jak labuť. Mhm, mm vznešený jak, jak labuť, ano. Yes, přesně. Máš to to, ale. Obrovský jméno Československého chtěl... československého hopu a rapu. Okay, my jsme se nedomluvili, kdo bude říkat úvod. A já bych <laughs> chtěl poděkovat i speciálně, protože máš dneska koncert a že před koncertem si za námo došel, toho si vážíme. Mám vlastně. to po cestě, ve, že jako v Plzni. Takže cez Prahu by som musel tak, takže... mm -hmm. Ta, či už sa je to zastavím alebo ne Je to moje rodište, tak dúfam, rodiště, hop, že hop, hop, hop. dúfam, že mi dia osľuk. A ďakujem samozrejme, že sa hodne Hodne ja som sa na hodne sa moc omlouval. ja som prostě to nevydržal, tu lato páchikono. Kopeme, sem popíne, nebo. jo. Má kocina. A je to dobré. E musíš to kýdať do seba. Ale to dobré. Kamo ten, počkaj, ten rumenie ako bi pičovina. Ono to zrelo 8 rokov v dubových súdoch po americkom bourbone. Okay. Čiže není to akoby nejaká, nejaká, levárna a my sme ho vlastne potom s sladkom, to je vlastne človek, ktorý... z Bachanadar tak. Spolu vlastne Pilsa Rums, to je vlastne Rums s panami, tak ten človek robil ešte s Fidelom Castrom a vynášiel Havana Club. Oh. Vlastne týpek, ktorý je, stojí za Havana Clubom, čiže ten človek dal tač tomu rumu. Yeah. A on, my sme ho museli dochutiť, a nedochutiť, ale dostať pomerovo do chute, ktorá je pre Slovákov dobrá. Vieš? Taký mm -hmm. ten tuzemáčik trošku. Je, v tom, vieš, Cítiš to, <laughs> je, to jemnižší, je to jemnejšie. No, je, to také tuzemskejšie, lebo také tie rumy, ktoré sú ako moc kvetinové alebo moc koreniste sú za mňa také, že musíš mať mŕtvolu medvedia na zemi a krp a proste byť <laughs> nadonovalo v yeah. A, ešte, mm -hmm. a to, to, není úplne akoby pre, pro moju a když tomu. už jsme u toho rumu, tak ti dám asi nejtěžší otázku, kterou si kdy dostal a nikdo se tě na to nikdy nezeptal. Víš, no. jaký je rozdíl mezi rumem a rumem virgin? Že jeden je bal a druhý ne. <laughs> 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 Panenský rum. Uh, nevíš? Ne. Tak uh, rum jako takovej se schováva v těch sudech

Dámy a pánové, naučil jsem se para. Něco novýho. Pěkný, vole. <laughs> Děkuji. Já vám sám se No vôbec vůbec byt. není zač. Pojďme na to. Děkuji ti moc krát. Pěkný, pěkný. Pěkné. Uh, já si musím vždycky vzpomenout na Strapa, který strašně rád rozpráva po česky a zní to stejně vtipně. <laughs> <Pěkné. laughs> uh, musím si že <laughs> <Jo, vtipný, laughs> no, A já se pak trošku skoro až hambím jako za to, jestli takhle zníme. Jo, je to hodně protáhlý, vole. <laughs> je to, to, je to, akože, no, je to, aj to super, ja to mám rád. A tak v Ostrave teda zase... stranu, vy máte, vy máte reč, u nás, keď napríklad chceš povedať, poviem slovo, ja neviem, bábetko, a vy poviete mimčo, alebo mimino, Veš, tak je to krajšie slovo, jak kurva bábetko. Ale vy to neříkáte tak dlouho. Tak nehovoríme, ale prehnal som to, ale mm. vieš, že tá je, je tá reč taká ľubozvučnejšia. No ale vy zase máte vankušik. Vankušik je... To je tak krásne slovo proste. Taký už... get to by v živote teda nepovedal. Ať si predstavíš cokoliv. Hey ako, áno, hej, ja, ja si, ja si všímam, to... že vždycky, keď dojem do Čech, tak strašne veľa uh, hlavne teda žien chce, aby som rozprával po slovensky, že si to hrozne ako a nechápem, že čo je na tom tak, tak, akoby tak pekné, že, že, si to proste žiada niekto počúvať, mm -hmm. že mne to nepríde nejak že akože super, ale za na druhú stranu myslím si, že, že, čeština tým, jak je protáhlejšia, tak sa ľahšie podľa mňa v nej tvorí uh, niečo, čo má Nejaký, nejakú nějakou melodiu, mm -hmm. lebo ten jazyk je melodickejší, podle mě o niečo. Ale ja to chápu, protože kluci taky chtějí jako po slovenkách, aby tak mluvili, že to vzrušuje. Jo, ako... Děje sa to Mně se nás? to jako líbí, no. Jo, taky. Hezký. Vyhoňte, si, vyhoňte si <laughs> kluci. <laughs> Mimochodem, ten room, my um, hodně skáčeme, ten room opravdu nechutná levně. No. A, a um, mi, že si možná jeden z prvních, kdo začal trošku jako víc přemýšlet i třeba nad kvalitou merče a vůbec nad kvalitou těch produktů. To je veľmi dobre povedaná vec. si istý, ale to, až, to taký Ja ide. som si istý, lebo uh, keď si všimneš, tak uh, a do dnešného dňa to tak je, že väčšina reperov alebo interpretov, ktorí majú aj veľký dosah, mm. viac menej, tak robia akoby uh, výkladnú skriňu nejakej firme. Mm -hmm. uh, dostanú nejaký budget, ktorý väčšinou ani není nejaký super a, a robia vlastne teleshopping. Mm -hmm. Na hoci akú kokotinu, ktorá je proste fakt smetie. Třeba No napríklad. A, No to je jedna z tých vecí, že, že na jednu stranu povieš, že nemusíš naháňať peniaze a na druhú stranu si lahneš pod vianočný stromček a obhádeš sa píčovinou, hmm. že ako, toto mi príde také, že, že, že skôr, keď už, tak budem budovať svoj brand, dávať svoje značky a nehovna, mm -hmm. keď, keď ochutnáš aj ten energetik, aj ten rúm, aj hoci čo čo som vlastne spravil, tak ono mm, sorry, koniec koncov aj te predaje, <laughs> tých produktov, tým, že boli v určitom bode e, každá z tých vecí najpredávanejšia vo svojom segmente na Slovensku, mm -hmm. tak svedčí o tom, že to není ako by mm -hmm. Napríklad, keď sme sa dohadovali s Osemtexom, tak tam bola taká vízia, že, že myslím, do, do pol roka by sme mohli predať milión treba. že to je akože veľmi to bolo veľmi akože svetlá vízia mm. my sme ich za 4 mesiace predali 2 milióny, alebo za 5 mesiacov 2 milióny teraz to samozrejme už je zase niekde ďalej a neprešiel ani rok mm. Ani, mm. Vieš, to je úlet, je mm. to maximálny úlet kámo, to je proste mm. vec, že, že ja mám naozaj tých fans tak ortodoxní, že to sú sekta, to je huligans mm. to je huligans, no vieš, ale víš, čo že... sa na tom extrému povedlo, to že to kupujú normálni ľudia a vôbec Áno, a vieš prečo to kupujú? Pretože je to není dobrý. No, yes. je to dobré, A je, ale je to taurin. Nie je Taurín je proste aminokyselina, ktorú ti, ak som to teraz správne povedal, ktorú ti telo vytvára normálne, ale ono obsa ona obsahuje síru. A ty mm. keď si ju dáš perorálne, teda cez ústa, tak tá síra ti môže spôsobiť to, že ťa zduje, mm. bude ťa brúcho. To robí Taurín. Mm. A to má proste skoro každý energeták kvôli tej nakopávacej schopnosti. Ale tak guarana s tou mačou, ktorá tam je miesto neho, urobí to nakopnutie, pretože to sú veci, ktoré majú tú schopnosť uh -huh. a zároveň tam není to hovno, ktoré ťa spuchne, jak zdú tú kozu a, a môžeš to normálne piť a není ti na piču. Čiže, uh -huh. čiže ja si myslím, že to urobilo dosť zásadný rozdiel uh, v predaji tohoto a čohokoľvek iného. Podľa mňa ako ten Taurin, uh, co teda na mne pôsobí dobře, je, že to nemá ten dojeb efekt. Jako, že když si Áno, štý, ten, čo i, ti zostaje vzadu na jazyku. No, ja, asi, asi, no asi, asi, taky. Asi. A když si dáš iný energieťák, tak máš ten hype, ale pak se to zlomí a seš v píči unavený. Jo. A to ten tau, to, to dělá ten taurin podle mě no, v těch ještě, ještě, tlakách, ještě, Takže ještě, potom tomhle tam se to jakoby neděje. Uh, no my máme ještě pardon, my máme ještě takovou jako konkrétní zkušenost uh, s Dominikem, což je naše šedá eminence, že my uh -huh. jsme měli schůzku s Dominikem a šli jsme v oba na bar a barmanka se nás ptala, kdo je jako z nás na a my jsme samozřejmě říkali, že v oba. Já jsem měl Dior, ale uh, ona Bohužel čichala Dominika a to byl tvoj parfém a to jí zaujalo. Jako. Takže to bylo takovej, ale to je jako, to ti tady neříkám, jako, že bych si to připravil. to Kalo. se prostě reálně stalo. Kalo, Kalo. a, story Se říká, a já jsem si říkal, OK, rokoval. jako, já na rozhovory s tebou a vím, že o tom mluvíš a že to zdůrazňuješ uh, i vůči tomu rumu, ale tohle se prostě reálně stalo. Jako. Tak já ja, nepatrím k interpretom, který budu hovoriť hovná o svojich, ja mám najlepšie a nikto nemal. Ja to nepotrebujem hovoriť, lebo tie recenzie to mm, hovoria. Mm, mm, a presne takéto veci, ktoré sa reálne dejú, že jakoby ja sa nepodpíšem pod pičovinu. Vieš, že toto má sere na tom, že, že už sa to začínať, aj kelin má svoj uh, ICT, tea, uh, neviem, kto ďalší má nejaký svoj produkt, myslím, že aj Smeg mal nejaký svoj Kuretma. alkohol. Uh, no, koniak. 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 Vieš, že, že už sa to začína stávať normálnym. Vo svete to je normálnym Kámo, desaťročia. Uh -huh. Veš, proste PDD má vodku, uh -huh. 57 má vodu, Conor McGregor má whisky, veš, uh, Migos malý, uh, tieto chrúnky do mlieka, ak sa to volá, mysli. Uh -huh. Veš, že je to normálna vec len u nás, proste oh, Separ má pár rok, jebe mu, veš, ale, <laughs> kamo. Tá spolupráca s OMV napríklad zbúrala strašne veľa dogiem, pretože s týmto pokerovaným ksichtom ja som vysiel na všetkých omv po celom Slovensku, čo je obrovský nadnárodný koncert, mm -hmm. koncert ktorý vedú rakušania, konzervatívni ľudia. Mm -hmm. vieš? A teraz 80-ročný detko, ktorý, ktorý má na starosti OMV akoby rakušan, prišiel na centrálu a proste videl tam ten môj uh, roll-up v životnej veľkosti a tak, a tak si sadol a ukázali mu čísla. A Čavo povedal, že no, dobre mi hovorila tá vnúčka, že nemám byť taký konzervatívny, mm. več, lebo videl, České? že to má kurva proste výtlak. Mm. To, je, to je cool. Tohle téma sme tady hodne řešili, že tady do Česka to ještě nedorazilo. Teď v Česku už ne, tak takového je. Ještě nemáme, protože proto sú u McDonaldu jako, třeba Mirai a tak. bych možná řekl Bena Kristová, který dělal nějaký veganský věci. Burger, takisto to byl OMV no. burger. Sorry. Což, jako, uh, což mimochodem je, kdo jezdí prostě, tak ví, že uh, sa dobře na benzínce je těžký. Je to je fakt hovno. fakt hovno. No, to je fakt hovno no. Ale na druhou stranu, abych to trošku jako zlehčil, tak... Uh, bolo to o tebe trošku prúkopnický s tým pečivkem a tak dále. Jasne, um, a bolo to trošku legrační za začátku. Je, je to. Kámo, jasné. Všetko, čo je nové a ľudia tomu zatiaľ nerozumejú, tak je pre nich srandovné, lebo reakcia človeka na vec, ktorá ktorá mu není by známa, je väčšinou, že sa tomu sme. To si mm -hmm. všimni. A on, yeah. ten rap mi přijde možná trošku kon konzervativní, konzervatívny, pretože si pamatujú, když snad to bol Blackwood, že udělali první uh, merčový ponožky a už tenkrát vím, že sa na scéne že ponožky a tak dále, že sa to řešilo. Dneska mm -hmm. je to úplne normálne. Brácho, my sme z Grámo Rokas robili merč, ešte, ještě tu nikto nemal merč. A my sme robili proste Grámo Rokas merč, vtedy ho robilo len ty nikdy snad na, v Čechách. Mm -hmm. Predtým sa ten merch robil takým spôsobom, že to bol úbor pre daného interpreta, spravili si pre seba ten merch, ale nepredával sa nejak hromadne. Mm -hmm. Potom sme grámo a ty nikdy začali fakt hromadne predávať tie merče a fakt, že z kufra, kámo, z krabice, proste, že fakt, jak stokári úplní. A predávalo sa už tedy hrozne veľa a presne tam boli tie reakcie, že kokoti už nevedia, na čo majú zarábať, tak predávajú ľuďom nejaké skurvené mikiny. Zápeš, že proste, ja a teraz, kto nemá merč? Menujem, jedného, kto nemá merč. Všichni majú. všetci majú, ešte, všetci majú. Aj, ešte aj moderátori, kurho majú. Ha, ha, tie konkrétne písnice už sa delajú. No jasné, s singlom no. sa robia merče, je to normálna vec a to ja. isté, je to s týmto. Uh, musel prísť niekto, kto to zlomil. Uh -huh. Je to pravdepodobné, že vo veľa smeroch som to bol ja, či už brand, mm -hmm. akoby značka brand, mm -hmm. že nie je merch, ale brand, tiež som bol na Slovensku, z tých interpretov asi prvý. Čo sa týka alkoholu, takisto, čo sa týka energetiaku, mal rytmus energetiak, ale ten vtedy, e, ak prišiel, tak odišiel, tam nemalo to nejaký výtlak, buď to bolo moc skoro, že tí ľudia na to neboli ešte pripravení, alebo nebol dobrý, neviem, mm -hmm. o tohto sa nejdem starať, ale proste toto, Vieš, že predať 2 milióny kusov za pár mesiacov je, to nieco, to je, to je nieco, hrozné to říka. číslo. To je každé hrozné číslo. No počkej, ty prodávaš, nebo máš svoje produkty rum, parky v čipsy, mm housky. -hmm. Energy drinky, tyčinky, mm -hmm, košíky. Celkové, yes, celkové čipsy vůbec sú, cel sú hráchové čipsy, yes, ne hráchové. nesmažené. Mm, mm okay. zdravé, bělkovinové. Koncept Hood Hero, uh, Perly, Trika, Mikiny, Bundy. Jo, je CBD. Hodine, no. <laughs> CBD jsou málo, ale Sim, to, už, už to už je wack, to A ešte ještě kudali. jsem zaregistroval takový. Já ja jsem byl vlastně první na Slovensku, čo CBD pro propagoval z Herb Force. Mm -hmm. A vtedy se ještě vůbec nevědělo, či je to vlastně legálné my sme do toho mm. ako išli s tým že ono to bolo ešte vtedy v zozname zakázaných látok a ono sa to vlastne cez český e-shop kde už vy už tu to mali akože celkom v Chile vlastne aj s trávou mm -hmm. tak, yes. tak sa to tak sa to robilo s českou firmou ako keby a tým pádom to bolo také že ja keď som v Prahe prečo by som nemohol tu hovoriť o CBD keď je to tu legálne čiže mm -hmm. takto sme to nejako opíjali, ale vtedy to nerobil na Slovensku nikto a zrazu ty vole, a keď prišli hamburgery a všetci mali hamburgerárne, alebo keď prišli barbery, tak na každom desiatom metri je barbershop, tak proste vtedy sa to stalo z CBD, že jo. dneska už CBD ľuďom, tak keby si dal teraz CBD na internet, tak to podľa mňa každý len svične do piče, lebo mm. proste no to, to, je, to ťa už to, veš to, bolo tak veľa, že ťa to začalo srať a to je presne to, že, že ľudia akoby... U nás sú presne to, že ten prvý sa nenájde, lebo sa bojí toho výsmechu alebo toho, ako to dopadne ale keď už to ten prvý spraví a niekto, alebo teda ostatní vidia, že to má úspech, kámo, mm. tak proste no me všetko sa zletí dokopy a už <laughs> každý má najlepšie CBD a ja mám najlepšie a ty máš chod do piče, vieš, ale to, aj... nie není jenom o produktech, ja si myslím, že to, to je všetkom. i o scéne, akože hmm. bolo bylo ťažké nejakým spôsobom prošlapať a pak jo, je, človek, čo už to má prošlapaný, prebehne dál. Nás tu bolo reálne 5, 6, čo sme boli akoby vtedy, že Ačkovi interpreti, tam veš kontrafak, ego, Kali, Mike Spirit a ja. Yes. To sa bavíme o piatich ľuďoch. A ten zvyšok, jasné, moja <coughs> reč, H1, 6 tak, jasné, všetko. Ale, ale, ale také tie výrazné preklopenia do niečo väčšieho. A vec si říkal, vec? Vec to začal, väč, vec, úplne, ve, úplne prvý bol David z Osenca, potom boli zvuky ulice, názov stavby, mm -hmm. potom sa objavil vlastne rytmus, uh, robieval názov stavby zo začiatku, že zohrieval im DAO beatboxom. OK. Vlastne tak toto začínalo nejako. A, a, a potom sa tá scéna začala nejako formovať. Ja som teraz pozeral ten rozhovor z Adria mm -hmm. a, a Pačo tam uh, hovorí, že on v roku 2006 vlastne hrával jediný. A to není pravda, lebo napríklad ja hrám od roku 2003, s mm -hmm. dámem, mali sme iný názov skupiny, boli sme DVS, ale v tej dobe už koncertoval názov stavby, moja reč, uh, jedna šestkáry už začínali, že nás vtedy už dosť veľa hrávalo a pravidelne hrávalo. A, a vtedy, vtedy, to bolo také kámo, že ty si došiel na koncert aj do Prievidze, alebo hoci, do, hoci akého iného mesta, pozrel si sa do Davu a ja som poznal tých fans po ksichte, kámo. Mm -hmm. To chodila proste komunita na tie party. Bolo to vedieť v pobliči. To, normálne si poznal tých ľudí po ksichte, kámo. Mm -hmm. Že som došiel do tej Prievidze zase za pol roka trebárs, a tam boli tí istí ľudia. <laughs> že to, to, je, to bolo... to, to jste holky mimochodem? Protože v těchto dobách třeba v Čechách chodilo strašne málo holek na rep. Áno, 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 zo začiatku to bolo akoby prevažne o, o chlapoch, no jasné, to tak bolo. A keď boli baby, tak boli proste strašne begi a yeah, yeah. chleby na nohách a batohy a úplne špinavá ofina. <laughs> to boli také typky, no. Dneska už je to výsada celosvetovo najpočúvanejší žáner jednoznačne a tým pádom akoby um, sa k tomu už priplichtili aj takí tí poš ľudia, yeah, yeah. Ale, ale ten úvod bol proste, to boli všetko taký, taký novodobý pánkači, mi to prišlo. Hele, když už si zmínil pár men, tak určitě mě to zajímá, Poeho to zajímá a hlavně naši diváky a fanoušky to zajímá. Kolem tebe teď trochu dusno. Nechtěl bys nám něco k tomu... Okolo je furt dusno, já nevím, <laughs> proč ani nevím, jestli bys k tomu nám nechtěl něco tady tak jako přikápnout. Jako ohledom uh, rytmu se asi bavíme. Já, ja, já ja v prvom rade nechápem jedné věci. Uh... Ten býv, čo medzi nami začal, začal kvôli tomu, že oni, alebo teda on hlavne do mňa jebal, že kámo, 4-5 rokov, že non-stop, verejne. Uh -huh. Len nepovedal slovo separ, ale každému to došlo, vydedukoval si, o kom rozpráva. A ja som mu stokrát napísal, kámo, že že to není pičovina, že, že, to je, že to není o tebe, bráško. Stokrát mi povedal, to není o tebe, bráško, alebo keď som sa ho pýtal na nejakú konkrétnu vec, tak mi povedal, že to sú podpichovačky len také akože cigánske uh -huh. pred kamerou a tak, že, že, to nemám brať akože osobne, tak som jebal na to, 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 až to došlo do bodu, kedy proste už to bolo fakt nezneziteľné a začal proste dávať také pičoviny, že O vymyslené rekordy, obliali sme najviac ľudí, vieš, alebo uh -huh. vypili sme najviac kofolí a takéto pičoviny, vieš, že on normálne tak ma spochybňoval, uh -huh. že mne už to tak kurva začalo lezť na nervy, že ja nie som ten typ človeka, čo si neha kvapkať vodu na hlavu do nekonečna, vieš. Čiže potom som ja, že keď teda on rozpráva takéto pičoviny, tak aj ja som verejne začal rozprávať veci o ohľadom toho, ako tvoria, prečo proste sa vykopírovávajú celé, celé linky, celé flowy, hudby, neviem čo, frázovanie, že koko, tak hráš sa na genia porad a, a potom prekopíruješ celú linku, hlavne teda ego. A prišlo mi to, že, že tá jeho reakcia bola dosť neprimeraná a, a začal akože ma zhadzovať už potom akože obrovským štýlom. No a od tej doby ja mám v piči. Ako ja poviem veci, ako sú a nemám s tým absolútne problém. A teraz som si pozrel ten rozhovor, čo bol u Adri, lebo... Ko, ko, no jasné. Po TikToku sa začali šerovať proste zostrihané verzie toho rozhovoru, ktoré vyznievali, že proste tam čavo proste hodinu a pol rozpráva, že je úplne hovná na mňa teda hlavne. Tak som si to pozrel a ako je tam pár momentov, kedy som si povedal, že presne ako, toto, že 2006 bol jediný, kto tu bol, jediný, kto tu hral. No mhm. on sa tak cítil, ale to není pravda, kámo. Proste nás tu bolo plno, len on nás nechcel vidieť, ako keby ve, že to je presne to, čo oddeluje podľa mňa reálneho OG -ho, od toho fejkového, že ten reálny OG sa nestará len o seba. Yes. Ale stará sa o komunitu a o svoje okolie. A to sa ja snažím, akoby nechcem sa teraz stávať do nejaké pozície mecenáša, ale, ale ja sa snažím podporovať celú tú komunitu. Ja som pod toľkým reperom pomohol v súkromnom živote, že to nikto nevie. A v živote to nepoviem náhlas, lebo nechcem sa robiť chrunkavý. Mm -hmm. Ale proste jakoby, tieto hovná, rozprávať a, a dávať si, jakoby, že není žiadny iný ačkový reper, jak on, lebo on jediný vypredal o tú arenu. Čo to kurva znamená? Keď rok nehráš nikde porad a potom vypredáš najväčší kultúrny dom v Československu, tak to je akože wow. Tam sa vode 17 tisíc ľudí. 17 tisíc ľudí pre mňa je 17 víkendov. Mm. Koľko víkendov v roku hrám podľa teba? 50. No aj viac možno. 55 teraz, má to rok. 55 no, má rok. No ešte možno aj viac hovorím. Fakto. Ja. No jak 50. A, a proste teraz uh, sa mám akoby násilu hnať do otuareny, aby som si povedal, že som mačkový reper. Kámo, mm -hmm. ja som o 50 miliónov streamov predbehol druhého Slováka v počúvanosti. To je celé jeho streamy plus niečo navyše. O toľko som ho preskočil. Mm -hmm. To znamená, že Jako nemám sa cítiť ako ačkový reper kvôli tomu, že som nebol vo otvárene. Ja úplne otvorene ti poviem, že v živote do tej otvárene nechcem ísť, Mne sa to tak zhnusilo. Mm. Na mňa, jak oni tam boli, tak proste ľudia na mňa vyvinuli taký tlak, že a kedy ty, a už, už, to ohlás, a jebať na ňoho, ty to dáš tiež. Jasné, že to dám, kokot, ja mám proste fans takých, že každý víkend mám vypredaný klub, každý jeden a nemalý klub, mm. veď, alebo jak on tam rozpráva v tom rozhovore, že že keď hráš po kluboch, tak to vlastne chodíš na diskotéky, kde ťa má každý v piči a ty tam prídeš len v rámci programu. To tak nefunguje. Ten klub si niekto prenajme, urobí promo, zavolá si tam uh, interpreta a ľudia tam idú na toho interpreta. To proste není, že, že diskotéka je otvorená a zrazu sa tam zjaví, že to ne, kurva, na pič a začneš repovať a každý ťa má v piči. To takto proste nefunguje, ako on to vykreslil. A ako povedať, že hrať v kluboch je pod tvoj úroveň a na druhú stranu povedať, že čokoľvek, čo sa týka zabávania ľudí, je tvoje poslanie a preto si sa narodil, ale zajebať, že ísť do klube po tvoj úroveň, kámo, každý reper mi dá za pravdu, že nič na svete, čo Není to je sa týka než koncertu, klubová atmosféra. Než klubová atmosféra. Kámo, keď tam máš 600 úplných alebo tisíc úplných magorov, ktorí sú proste huligensko, kot mm. sekta skurvená a ľudia si tam lámu chrbtice v strede mošpitu, <laughs> tak proste kde? Čo tí ľudia, čo sedia na, na a v nejaké, ja som hral veľkú arenu, však ja som vypredal handarenu. Mal som tam vtedy viac ľudí ako Paťo. A, a tiež to, akože nepotrebujem nikoho vešať na nos, ale, ale tí ľudia na tých tribúnach sú v tme, nevidíš ich. Koko, tí ľudia, čo sú v zadných hradách, z toho nemôžu mať ani kokot. A, a, proste to v živote nebude mať atmosféru ako klubový koncert. Nikdy proste. A keď už by som robil niečo takéto veľké, tak to nebudem robiť preto, aby som si dokázal, že on to dal, tak ja to dám. Vieš, to vôbec, hm. kámo. Ja, keď to budem robiť, čo o tú Arenu sa nechystám už zrobiť iba z princípu, tak urobím veľký koncert preto, lebo to bude mať pre mňa nejaký význam. Bude to spojené s niečím. Chystám teraz na 2025 veľký projekt a keď na to, to som vyjde... Si to ti nepoviem, ale... Hmm? <laughs> keď to vyjde, keď to vyjde tak, to spojím, tak to spojím s tým. Nechcem o tom rozprávať, lebo keď to neklapne, tak budem za kokota. Takže ako tieto, týchto vecí je akoby, dosť veľa, čo, m, čo on povedal a není to úplne, úplne tak, ve, že aj, aj tam riešili ten dís u Adry, že, že žiadny taký dís vlastne nikdy nebol. A sa povídá, že... Kámo, to sa nepovídá. Ja poznám ľudí, ktorým to ego púšťal a tí hmm. ľudia sú z jedného celkom významného slovenského média a bolo ich tam 6, čo to počuli. Uh -huh. A všetci sa so mnou poznajú. Takže keď to chceli zatajiť, tak to nemali, alebo nemal to ego púšťať e, ľuďom, ktorí poznajú aj mňa. Uh -huh. A jediné, čo som na to počul, je to, že je to ukričaná pičovina. Uh -huh. To je celé. Takže, ja neviem, vieš, že je na uh -huh. jednu stranu rozprávať, že že, za, zatajú, že ja vlastne zavádzam ľudí, vieš, že za každú cenu sa akože snaží zo mňa spraviť kokota ale ja z neho nechcem robiť kokota. Ja som vždycky iba povedal, alebo pochválil sa za niečo, čo mi vyšlo. Tak, tak jak som posledných pár rokov najstreamovanejší Slovak, no tak keď si najlepší a najstreamovanejší nepoďakuješ fans, mm, jaký mm. kokot by nepoďakoval fans za to, že ho dostali na prvé miesto s takým náskokom, jak mňa, alebo za to, že predám 2 milióny plechovek, tak, že nepovedal. a on to proste prekrúti na to, že mám rekordy vo vylievaní vody. Vieš, čo tiebe, že prečo zo mňa robí násilu kokota, že toto nechápem. A on aj povedal, že vlastne uh, on je vlastne jediný Ačkový reper, lebo neviem o tu arena, ale povedal zároveň, že, že keď ma niekto viac pozretie ako Michael Jackson, tak Michael Jackson už není Michael Jackson, ale to není o tom. Mm -hmm. ja, nepo, ja nepopieram, že on bol frajer a urobil pre tú scénu kurva veľa mm -hmm. a že Bangoro by som ti možno odrepoval, prvé Bangoro a druhé si nevypočujem nikdy, ale prvé Bangoro by som ti odrepoval. Brácho, no by som ti odrepoval, lebo mm -hmm. ten album bol fakt dobrý, mal som ho rád a počúval som ho. A ja som Páťa aj bral ako kamoša. Ale to není o tom, že ja, ja poviem, že to už rytmus už neexistuje, lebo ja som lepší. To je, jak keby povedal, že Michael Jackson, jasné, ale spochybnil by víkenda. Mm -hmm. Vieš, že prišiel mm -hmm. niekto, kto, je, kto to tu úplne rozjebal a ľudia si ho proste strašne idú, aby stále hovoril, že o, ale víkend uh, má iba najväčšie dredy. <laughs> Vieš, čo myslím, že... <laughs> že, že, že Že proste to není o tom, že ja chcem spochybniť jeho a jeho zásluhy, ale o tom, že som tu, prišiel som sem, Uh, podarilo sa mi vo veľa smeroch dosiahnuť viac ako on. Aktuálne, čo sa týka počúvanosti a streamov, tak sú to že roky, čo som nad ním a, a aj to, že proste povieš. Že... No to áno. som sa chcel zeptat. Jestli, si myslíš, že je fakt možný, že takováhle ikona nevíce Spotify rap? V uh, rap. Si myslíš, že je fakt možný, že takhle veľká ikona neví, co no, Spotify No to, to logicky. Si influencer a povieš, že Neviem, čo je to ten Instagram, ale dík, že kúpujete moje produkty. To je taká istá pičovina. To je reálne taká istá pičovina. Lebo kámo, keď ho označovali ľudia na vrepe, mm -hmm. v období, kedy všetci dávajú von vrepy a vie, o čom to je, lebo sleduje tie čísla. To je človek, ktorý vynašiel sledovanie čísiel. To není o tom, že on netuší. On proste veľmi dobre vie, aké čísla má, kde ich má, na ktorých sieťach ich má. A a proste ľudia ho označovali vo vrepe počúvanosti. Yes. A on povedal, že, že neviem, na čo ma to označujete, na tom iTunese, alebo na čom, že ste ma počúvali. Chcel to zahrať na srandu a za, potom zajebal, že je z cd doby. Kámo, keď proste Spotify vydá koncoročný vrep, to je udalosť. Jo. To je reálne údaje. A rieši to celá republika, celý svet. To, že všetci, od fans, po promotérov, ktorí potom sa rozhodujú, koho bukovať, nebukovať, ano. ako zostavovať line-upy na festivály, d, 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 to sledujú, že všetci. Nehovor mi, že tento človek nevie, o čom to je, že, že na čom ho to označovali a že on je z cd doby. No je to preto, lebo on nedal nikdy rep von, pretože za posledné roky nikdy nebol prvý. A ja si myslím, že to je iba o tom, že by to neprekusol priznať. Pričom je to úplne normálna vec, kurva, že dojde niekto nový, kto má viac streamov ako ty. Keď mm. sa to stane, niečo sa mi to stane. Lebo dojde niekto, kto do, ma preskočí. To je normálna vec. Mm -hmm. Začne mu upadať, niekto začne rásť, tak ja mu dám kurva ruku a poviem ju made it, bro. Proste, to je výmena generácie. Ty si to dal a proste na Slovensku dať takýto level v tej minikrajnke je... To je to no. ja, ja si sa nepletu, ty si niekde i naznačoval, že to nedáva verejne, pretože si snad niečo kupoval, nejaký akoby followers. Uh, nebo to vyplýva z jednej logické veci. Ten človek má rovnako mantley seners ako ja. Hej? A teraz, ja mám okolo pol milióna, on má skoro pol milióna, hej? A neumiestnil sa ani v top desine. Jak je to možné? Matematicky. Keď máš toľko isto mantley seners ako človek, ktorý má 90 miliónov streamov a je že jednotka a ty máš toľko isto skoro čo on a nejsi ani v desine. Ako je to je Ako. Ako je to Já jsem si, jediné Jediný věc, který jsem si všimnul, je, že som sa na to tak jako koukal, protože to bylo zrovna období, kdy som uh, řešil, že promotéři tohle vidějí strašně zkresleně, protože feety zvyšou uh, zvyšujou že A měsíční posluchače. Máte se a, yes, a Ale to ti stupno i streamy. Tak yes, yes, yes. No. A zrovna jsem se jako koukal nějak na scénu, jak je na tom uh, určitej reper rapper s... Uh, a z dne na den nebo z týdne na týden sa třeba z 250 nebo 300 stalo, že 500. Přes 500. No však povedz si, a To, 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 to by si musel vydať ako obrovskej. Vrach, jasné. To by musel vydať ješitnosti. obrovskej, banger. To je iba o ješitnosti a o tom, že videl, že mám pol milióna. Hm. A on nemal. <laughs> to? Jo, ja tomu rozumiem. Ten nárast, chápeš? No, ja, si to mi, ja ho nechcem prostě označovať za ojebávača, ale pokiaľ k tomu nedá rozumné vysvetlenie, tak nemám inú možnosť, jak si to mysleť. Mne zároveň chybilo na celý tý veci nejaký, ako niekto, kdo by to reálne spočítal. Ono teda, existuje nejaký video, že niekto porovnával kontrafakt, rytmus, DMS a tebe nejak dohromady. Mm -hmm. A vy ste s tom, myslím, vycházeli prúmierne líp, čo sa týče tých čísel. Ale on tomu asi nikdo nerozumí tak detailně, aby se to dalo říct jednoduše, nebo to mi na tom chybilo, že by někdo jednoduše řekl: "Hele, veš jsou Všetci sú dostrati do toho vrtať to je celé? Mm -hmm. uh, nikto nikdo si nechce by nikoho rozhádať. Mm -hmm. To je prostě slovenská nátura so všetkými byť kamož a zároveň. Veš keď si s kamož zo so všetkými tak nejsi si s nikým. To je podľa mňa, to je môj názor. Mm -hmm. A ja si akoby hm, dneska sú aplikácie už fakt tupe aplikácie, ako jak keby si hral prostě neviem, šach na telefóne. Je to proste pičovina obyčajná, ktoré ti akéhokoľvek interpreta na svete otvoria a ukážu ti, aké má streamy. Mm -hmm. Čiže zatajovať streamy je, jak keby si si dal takto ruky a myslel si, že ťa nikto nevidí. <laughs> <laughs> to je fakt pičovina. Som... Ja, ja tě nevidím, neznamená, že ty no, nevidíš mňa. No, jako... Ale uh, no, pak mi teda Spotify môžem... to ukazuje všude, i na trecích, vrachlo, i na tak Spotify spravil hlavne uh, tento rok prvýkrát takéto uh, top 10. Mm -hmm. Ale tam neboli streamy akoby len Slovákov. To boli celkové streamy všetkých interpretov All Kind of Music na Slo Slovenskej republike. A ten zoznam bol, že tam bola Taylor Swift, Weekend, mm -hmm. sami Češi, akoby Kelly, uh, Viktor, Izo. D -d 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 Izo a tak a boli sme tam zo Slovenska iba štyria. Ja, Pilsi, Kali a Peter Pan. Mm -hmm. Peter Pan je producent, ktorý mne robil väčšinu tých bengrov, takže mu nabehli aj streamy. A uh, že by to bolo len kvôli mne, on je fakt dobrý ne, producent. Maker, no. no to je fakt hitmaker, no, to je jak special beats, proste. Yes. Tom, keď, čoho sa chytí, tak to je väčšinou hit. Čiže... Uh. <laughs> Čiže... <laughs> promiňte, hodne, promiňte. <laughs> a, a, takže to je presne o tom, že kokot, keď máš proste pol milióna monthly listeners, neexistuje, že budeš mať proste 30 mega streamov, veš, a tam také tie reči tých zadubencov šeliakých, že ale, ale, on nevydal album tento rok. Ani ja som nevydal rok pred dozadu album a bol som zase prvý na fitoch, lebo ty keď vydaš dobré fity, tak to ťa vie vystreliť ale není to len o tom. Kámo, ja som bol prvý v rebríčku, kde boli Kelin, Viktor, Shin, Izo, vež, ľudia, čo sú relevantní, brutálni mm -hmm. interpreti s obrovskými dosahmi a bol som nad nimi. Bol som prvý. Čo znamená, a to nie, nie, je o tom, že bol som prvý. To je o tom, že, že keď akoby možno nespochybniteľné miesto, prečo sa niekto snaží ťa furt degradovať jak úplného kokota? Že kvôli čomu? Že prečo mu tak ležím v žalúdku? Že ja tomu nerozumiem. Že čo, čo, je ten dôvod toho? Že preto, lebo sa mi darí viac ako jemu, sa darilo v určitých bodoch. Však ja nehovorím, že, že není ten, ktorý urobil pre tú scénu Maxima. To už som povedal. Mm -hmm. a, alebo není ten, ktorý by si nezaslúžil rešpekt, ale on čím ďalej tým viac svojimi činmi a vyjadreniami ako je, že neviem na čo ma označujete, je proste stráca tú relevantnosť proste a stráca, stráca to, tú tú auru toho frajera lebo proste mrčí Na mňa to možná pôsobí že niektorí ľudia proste nedokážu prekousnúť väčší úspech nebo to že někdy Já pravdaže podle to tak bude, ale jako ne, ja sleduju nebo v záledu dlouho. Já jsem to taky fakt jako hodnotit. já se já jsem se vlastně snažil najít jako nedorozumění. jsem si říkal, tam musí a ja. snad být nějaký no. jako nedorozumění a narážím i na vlastně video líknutý, kde je vlastně ego s manželkou a ta no. manželka vlastně to obrací vlastně proti no. tobě, ale tak jako přirozeně, jako kdyby opravdu tomu věřila, no že jsem si říkal, to to, že, že jsem si říkal, tak že no, říkal som sa, co no. mezi nima vlastne tam, ako, co oni si vlastne říkajú, ako, v tom ušem kruhu, uh, že majú tyhle pocity z toho. Ego manželka máželka, Petra, zdravím ju, ahoj. My sa aj poznáme osobne, uh, keď sa im narodili deti, tak som ich bol pozrať v pôrodnici, kámo, my sme boli, že, ja som to fakt bral, že sme kámoši, uh, hlavne teda s Týnou, ženou, boli, akoby, fakt kamošky. A, uh, ako, keď ideš už za niekým, keď sa mu narodí do pôrodnice, to není akoby, že chodopíče, že mm -hmm. oni boli aj u nás doma, aj hoci čo, mm -hmm. že to bolo proste v pohode. A zrazu ona presne dala nejaké video, že a za to nemôže rytmu, za to môže separ, lebo si vymyšľa. A ja vtedy, že čo si vymýšľam, však mi došli nové do oficiálne maily zo Spotify, gratulujeme vám, ste najstreamovanejší interpret, ja som to dal aj na Instagram, tak ako to robím každý rok, na rozdiel teda od nich, čo už 5 rokov si od nich vreb nevidel. Ale ako hrať to na to, že on nevydal album, alebo on nevie, čo je Spotify, alebo teda koncoročný vrep, tak, to, vie, že na tomto stávať to, že ja si vymýšľam, lebo on zatají fakty svoje a zo mňa urobí kokota, vieš, alebo povie v rozhovore, že ja závadzam ľudí, že neexistuje nejaký disk, ktorý existuje a počulo ho xy ľudí. Vie, že prečo máš potrebu klamať? Že... Je to pre mňa záhoda. No pre mňa úplná. A to som ja, akože reálne ti poviem, že ja som mal fakt rád, že my sme mm, povie, fakt, mm. akože som ho kamoša že jemu, keď sa narodil syn, tak mi posielal fotky, uh, ktoré boli fakt akože súkromné, intimné fotky uh, jeho rodiny. Mm -hmm. Veš, také, že, kokot, vieš, že to nepošleš človeku, ktorému neveríš. Mm -hmm. A potom, potom si sadne proste do auta, uh, kde si nastaví kokot ring light do piče, aký influencer, a, a začne rozprávať, že neverím, že idem rozprávať o nejakom cudzom človeku. A v podstate a, a, začne rozprávať, vieš, že to je, akéže fakt mi to príde čudné. A čo sa inak, teraz som si spomenul na jednu vec, čo som chcel povedať vlastne, že čo sa týka tých streamov, že na jednu stranu povie, že neviem, na čo ma označujete, že čo to vlastne je, a na druhú stranu si vypočuj track s frajerom Flexkingom, poviem tvoje manke, že si nafetovaný, kde repuje, že je každý mesiac najpočúvanejší na Spotify. <laughs> tak kurva, keď to tvrdím, tak nemôžem zároveň povedať, že neviem, na čo ma to označujete, lebo to je v rap koncoročný, ku ktorému celé tie rebríčky počúvanosti na Spotify sl uh, smerujú. Uh -huh. Lebo nezáleží na uh, monthly Listeners, to je proste pičovina. To je jedna vec, že sa to dá kupovať a druhá vec, že to je človek, uh, to sú akoby... Mm, každý jedinečný človek, ktorý si klikne na tvoj track, je jeden Mantle Listener. Čiže 500 tisíc ľudí za mesiac kliklo na tvoju pesničku. To neznamená, že ti nabehnú streamy, lebo každý z tých ľudí to môže počúvať dve minúty a skipnú to do piče. Kdežto ten jeden človek tvoj, špeciálny, môže tú hudbu počúvať 4856 rokov dokola. Uh -huh. Veď, že ho to uh -huh. tak baví, že to má na repeat. Uh -huh. A to znamená, že tie streamy nabehajú. Ale nemôže sa stať, reálne, keď máš rovnaký počet monthly listeners ako niekto, kto je jednotka v rebríčku že sa neumiestníš ani v desine. To, sa, to... to... je nelogické. To je fakt divný. To je, nelogický. Mm. To... To zmi... to je nelogický. docela zajímá, vznikli uh, vznikly samozřejmě obrovský hity typu Škola Repu a tak, a ty říkáš, že ste měli takovýhle vztah spolu. Uh, nemrzíte nemrzí to někdy? Jakoby, takovýhle ne, ještě mrzelo ma to na začiatku. Mm -hmm. keď, keď, do toho prišlo. Dáte si někdo rum? Ja si dám. Ja kapku. <laughs> <laughs> Jakože kapičku. Je sobota. No, jako... Sobota, dneska Plzeň, teším sa na to. St starý kokotko rozjebaný, samozrejme. Tak, dobre, Zase nič len... Naozaj. Vážim si ťa. Uh... ty si mimochodem dodám k tomu, i v trecích si ho jako kdyby vlastne hypoval, nebo jak to říct, Jasné. tam různý prostě jako... tribut, Odkazy a tak dále. Tribut, to je tá vec presne, ktorá sa môže diať v rámci jednej scény, keď sa poznáte, ne, keď Pop Smug ani nevie, že žiješ a spravíš mu tribut, ale vráťme sa naspäť. Chceš uh, to, to, ne, ako tak to je a ja si nebudem brať servitky pred hubu, lebo fakt už ma to vytača. Uh, bral som ho ako kamoša, reálne ako kamoša. A aj sme si hovorili veci, keď mal film, tak mi volal, že mu záleží na mojom názore, že či už som to videl. Povedal som mu, že ešte ne, že si to pozriem. A ja som to tak bral, že, ako, že to tak bere naozaj, veš? Uh -huh. A môže to chceť popreť akokoľvek chce alebo nechce, ale tak to proste bolo. A preto ma to sklamalo, že on vlastne po tom vyjadrení, ak si sadol do toho auta, čo vlastne vzniklo to vyjadrenie len na základe toho, že som dal asi 5 interpretov na svoj Instagram, ktorí použili linku z nejakej americkej pesničky, do slovenčiny a pretvorili ju len so slovenskými slovami. Mm -hmm. A nikde tam není napísané, že toto som ujebal od Čaky, toto som ujebal od Šona Pola. Vieš, tak som iba na to poukázal, že toto sa mi... Ajc. Nepáči. <laughs> Akoby, čo sa týka tvorenia uh, slovenskej tvorby, že na čo. Mm -hmm. Tak uh, on potom si vymyslel... chuj, čo som žral kačicu. Uh, on si potom vymyslel, že teda my kopeme okolo seba, lebo na refreshery nezaradili náš album do top 3. Čo mne môže byť úplne v piči, že si skurvený refresher napíše, lebo tam, to, tam robia mumie ty kokot a ich, ich uh, odoberatelia sú ľudia, ktorí chodia normálne lopatami sypať hovna do komentárov svojich útrapených duší, takže to môže mať no, ja úplne i kdyby v piči. Ne, tak, i kdyby ne, tak ti to môže byť jedno. No jasné, môže mi to byť jedno a potom nakoniec spravil ten niekto čo si spomínal, tento porovnanie tých streamov a vyšli sme z toho aj tak lepšie ako kontrafakt, mm -hmm. alebo ako solo interpreti. Mm -hmm. Čiže konec koncov sme boli v ten moment lepší ako oni a on proste, alebo teda streamovanejší, nie je lepší, to je zlé slovo. A, lebo každý má jakoby, svoj pohľad na to, čo je horšie a lepšie. A, to je subjektívne. A subjektívne, nezáleží veľmi, nezáleží. áno. Ale, ale on proste bol vyjadrenie, kde zo mňa urobil nome, že klauna, ty koko, že už len červený nos by som si mal dať, vieš tak ja si hovorím, že v koko, no tak potom som sa vytočil a už to išlo. A bolo mi to chvíľu ľúto, že prečo vlastne takto akože ostro, zbytočne zareagoval. No a potom už som sa akože vytočil, povedal som nejaké veci na rovinu. Potom bolo dlho ticho, ja som myslel, že už to je za nami. A koko teraz proste? No my, že od tej doby, kedy už to bolo akoby podľa mňa vyriešené, že tak povedali sme si verejne nejaké veci, tak zrazu, koko, mi furt niekto posiela, že toto není náhodou náražka na teba. A ja, že no, je. A, a toto, no, je. A, a zase do mňa proste žďube do piči paličkou mi pod rebra a neviem prečo, ve, že načo. Ty kokot, za to, že proste fakt, že akože mám, mám obdobie života posledných 5 rokov, že fakt ako nechcem nikoho uraziť ani zhodiť, ale som ja a potom sú ostatní v zmysle, uh, v zmysle dosahov na publikum, v zmysle predaja a čohokoľvek, v zmysle vytvárania nových vecí, ktoré tu predtým neboli, v zmysle streamov, vieš, že, že, ale ja nepoprem ten zvyšok tej scény, vieš, či Gleb, alebo Samej, alebo hoci dosť tých to má Luka Brasi, tak ich proste hypujem, kade chodím. Vieš, mm. že to mm -hmm. je proste o tom, že, že koľko sa nebojím to povedať náhlas, že aj v tých vlogoch, ktoré máme DMS, tak niekde sme, niekde na stage a pred nami tam hrá Gleb a hovorím, že on je dobrý, on je dobrý, vieš, že proste... Vieš, že to je normálna vec, proste hypnú niekoho, kto je dobrý, lebo je dobrý kurva. Ale on, ak keby dostal... No, me, že so všetkými ostatnými to zrazu také, že, jak povedal, že on tu bol sám, no nebol tu sám, ale už teraz je to také, že hypne hentoho, tamto, hentoho, ale ja, kokot som jeho žlčový kameň. A vôbec neviem, že prečo ty kokot. Mm. Takže... A tom možno, ak by ste spolu třeba tvorili, tak by to mohlo ešte... Zrášľa, ja si nechcem ani spoločné. Mm. Vôbec. A... on sa ukázal pre mňa v takom svetle, že to je človek, o ktorého ruky preč. Ne, ja som myslel pred tým konfliktom, ako pred tým konfliktom, to bolo super, však sme, čo sme mali track, to bol hit. No. K, reálne. No Jakože třeba, keď si spomenu na môj úplne srdečný track, kde, sú všichni interprety, ktorí som obdivoval a obdivu, Kancelář, Remix. No jasné, tak to je bomba to je mega hit. Je, to je bomba vec. No každopádně z toho celého jako zůstává taková pachuť, pretože nevznikla ta hudba, jakoby. Že uh, teď vlastně vzniklo nás, teda uh, jako to, že budú teda nějaký narážky, jako... Uh, Myslíš this? No, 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 že nevznikol prostě district. Nebo já ja ale nebylo ven. No, Ty si tu, ja som já nejakou... vyzýval k tomu, lebo nechcel som byť prvý, lebo on je presne ten človek, čo by na ten dis nereagoval a iba by povedal, že kokotko sa chcel na mne zviesť, ja ho jebem. Veš, on by Aha. aj tak ten diz nedal. A ja by som bol zase za šaša, čo repuje do vetra, do steny a ne nedostáva sa mu jo, ničoho. To som vás že som sa zeptal. Prečo vlastne si do toho nešiel? No toho preto mm. to, že nechcel som byť zase ten, čo je akože spochybňovaný a, a ten, ktorý sa akože na ňom veze. Čo mm -hmm. ja znakom sa mám viesť, jebešek. bešek mm -hmm. <laughs> Veš, že ani, ani, nejde vysvetľovať, prečo tu vetu som povedal. Nemám sa na kom viesť a, a oni ten diz nahrali, prečo ho nedali von, sa musíš opýtať jeho, ale on teda tvrdí, že taký diz v živote nevznikol. Tak asi tí ľudia, čo tam boli, mali nejaké halucinogény v sebe. Alebo neviem. No a asi ani nevznikne. Ja, pokiaľ to neurobia, oni ja do to toho najdem prvý. Keď začnú... Bol správne taký dis, že tu v živote taký dis nebol. To ti, akože, garantujem. a možná ako to bych si přál trochu. A myslíš, že sa... Se... <laughs> uh, ako akože bez pičoviny neexistuje disk, ktorý som prehral. Ešte tú kreslenú pičovinu som vyhral. Local battle, freestyle battle. Mm -hmm. Ale každý dis, čo som kedy bol v jakom diset, tak je jeden z tých najlegendárnejších a zároveň sme z toho vyšli, ak vyťazí vždy. Čiže... dve, že nepoďme sa mancovať, ale battle rap, chlapci, je, to je... Mm -hmm. Keď má niekto doménu nejakú, tak moja je battle rap. Mm -hmm. Brácho, ja ťa ja zožerem v pesničke jak nulu po ebanu. Takže... Ako, ne, kľudne na mňa daj A nemôže a, sa stať, že ťa že bude treba dráždieť a ty proste bouchneš a vystřevíš. Ja nehovorím nikdy, že nikdy. Ale nechcel by som... Veš ja už to teraz vnímam vežiak, že mu nechcem dávať pozornosť. Mm -hmm. Že mi to už príde také, že on proste zostal niekde zatrpknutý, zaseknutý voči mojej osobe, že ja mám privát v jeho hlave a zadarmo v ňom bývam. A tam chodím srať, alebo neviem. Ale, ale že proste je to dospelý muž, ktorý má proste rodinu rovnako ako ja, aj keď to často používa ako výhovorku, že má rodinu, tak hento a tamto už nerobí. Alebo čo? A ja mám tiež rodinu a dlhšie ako on, takže viem to zhodnotiť, že dá sa aj pri rodine robiť hento a tamto. A tiež som akože otec 345-percentný. Ale hmm. nechce sa mi ním zaoberať. Jako tu si teraz rozprávame veci, na ktoré sa pýtate, na ktoré bolo treba odpovedať a, a ujasniť ich, lebo ja mám fakt plný diem, odkedy bol v tom rozhovore u Adri. Takže, Takže ako áno. Ale akože by som v tom chcel nejak pokračovať, kámo, že pokiaľ mi bude fakt srad na hlavu do nekonečna, tak to sa nedá samozrejme. Čiže sa to bude musieť nejak vyriešiť, lebo to je pičovina. Ale nechce sa mi ním zaoberať. Vieš, že mm -hmm. bere mi to energiu úplne. Uh, Neproběhli mezi váma ani ako soukromne nejaký face-to-face? Vyči... Ja som sa s ním súkromne bavil veľakrát Predtým, ako povedal, že som mu mal zavolať súkromne, tak som mu volal predtým veľakrát súkromne. Alebo písal. Písal som mu takúto litániu, keď vydali track ideme dnu o tom, že prečo Ego spravil Hento. Nedával som to verejne. Mm -hmm. Ja som mu napísal správu a on mi napísal, čo, to som ani nevedel, že Ego niečo také urobil, že... Ale ja som v pohode, ja tam dávam, akože po svojom, ne? že však dobre, ale veci s ním v skupine, ne? tak akože si to povedzte, ne? že to je pičovina vykopírovať niekoho, ako je Pop Smoke, že to je fakt gec a proste písali sme si o tom súkromne, to v živote nebolo nikde vonku, takže ako písať si s ním súkromne mne príde zbytočné, lebo ten typ človeka, čo tebe súkromne povie jasné, sorry, v pohode, alebo nebolo to o tebe a potom jebne na druhý deň ty kokot za zúplný bodak do rebra, vieš, len tam nepovie separ, ale všetkým je jasné, že hovorí o mne, to isté robí ego. A čo sa týka Paťa, tak keď som točil do krutku, keď som bol vo Fight Night Challenge, a, tak sme točili do krutku pred zápasom a zhodou okolností bol vtedy v gyme. A ja som si ho fakt, že nevšímal. Proste úplne som mal v piči, že tam je. Proste žil som si svoj život, on si žil svoj život. Je to dosť veľký priestor, nevadili sme si. A došiel zrazu za mnou, že ja viem, že sa nebavíme, ale aspoň tu si podávame ruky, lebo tu sa zdravia aj vagabundi s policajtami. Tak som mu dal pestičko, a my, že dobre. Jeba na to, tak som to zobral také akože pekné gesto celkom, ne? OK. Dospelácké by som to nazval. Sportový. A potom sa počas celého trvania Fight Night Challenge sme sa nome zdravili. Akože nebavili sme sa, ale povedal, ahoj, ahoj, vieš. Bolo to na takej, Ahoj, ahoj, čo ty? Mŕtvej úrovni, proste, normálnej nejakej. A proste hm. potom, veže, ja som to už bral ako uzavretú vec a kokot, vie, že zase ty kokot. zase má potrebu do mňa aj bať. ja to nechápem, kámo. Ne, a no, to isté ich... ego, stretol som ho v meste, v jednom bare, a bolo to v podstate nedávno, pár mesiacov dozadu, išiel mi podať ruku a ja som mu povedal, nech si ju strčí do píče, lebo proste, deň predtým na mňa dával úplný náklad na Instagrame zase, lebo som vydal track a on dal proste, že že už ma konečne prekvap, že zase je toto isté dokola. A nepovedal, že ja, ale bolo jasné, lebo nikto iný track nevydal. A, a pozrel som sa na ten trek a pod tým trekom bolo z profilu Miško Miško napísaný koment, že už ma konečne prekvap. Tak kámo, tak chodíš z fejkového profilu písať. Vieš, že... No a potom na druhý sa stretli, išiel mi podať ruku a povedal som mu, nech si ju do piče, lebo proste som... A odišiel som preč. Lebo to, vieš, že prečo mi chceš podávať ruku, keď do mňa koľko deň dozadu, koľko sypeš na Instagrame hovna. Hm. Vieš, a to není o tom, že ja som ješitný, alebo si niečo nahováram. To proste tak je, že oni koľko len nepoužívajú, vieš, tej vypočítavosti toho, aby to mohli zahrať do autu, že tu nebolo o ňom, tak len nepovedia separ. Vieš, že tá priamočiarosť tam je úplne v piči. A nestalo sa kurva, keď do mňa chceš jebať, tak povedz na budúce, že separ, ty kokot vyjebaný, a povedz svoj názor do ale ne, že no ten, čo vieš, um, taký taký vysoký a má také kerky, ale ne, separ, uh, vieš. Um, uh, to by sa nestalo teda za tie roky, co děláš muziku, že by ses dostal na level song v kdy vlastne používáš referenční flow a tak? To si uh, sa mne opýtal. Ja <laughs> totiž, uh, tohle je vec, ktorú som opravdu z toho asi pochopil úplne nejmíň, jako. Uh, já... Jak môžeš kurva nazvať profesionálnym songwritingom kradnutie liniek iných interpretov? Jak to môžeš nazvať profesionálnym uh, z, mýho, som? z kurva, pohledu, no som, sa vytočil teraz. je to jako opravdu kradnutí, ale ja toho, Jasné, ega, že je. ja to ego vnímam proste šíleně dlouho a vždycky sa ho veľmi obdivoval. Veď mi kreativ, super kreatívny práve na ty flow a na ten rap. Presne, a na jednou vlastne uh, ho a další, věc, další věc a no mi, nedávala smysl. Ano, to je, prostě, je presne to, věc to věc. že to nedáva zmysel nikomu, lebo ego bol reálne, že čo sa týka flowu, tak uh, je jeden z najšestranejších, alebo bol jeden z najšestranejších na Slovensku vždy. Mm -hmm. Ja i Ega som považoval za jakože, pána z, spisovateľa, ty kokot to nazvime, a Flowera. A zrazu sa proste začal oháňať kokot kradnutím do piče liniek a nazýva to s profesionálnym songwritingom. On, ako reálne od doby, kedy hovorí Mikko Mlíko, Mikko Flosso a toto, tak mi prípada, že je, jak keby zobrali niekoho, kto bol totálny frajer a fakt ako, že nome genius, tak ho zobrali, hodili ho nome do piče do Dunaja a z Dunaja vyťahli niekoho druhého a posadili ho na miesto Ega a ten, jak, jak, Joe Biden, vieš, čo je proste úplne nejaká fejková osoba, tak to je proste, jak keby Ego proste nový. Že ja to nechápem, kámo, že jak sa môže dvom úplne totálnym frajerom stať takýto svičkokot, že jeden zostane zatrpknutý, zlý proste, jebajúci do mňa za nič a druhý ty kokot je proste, že, že nenadáva sa v repe a, a kokot no píše jak keby to boli riekanky proste išiel psíček cez ohníček, veš že nome, nome toto začal robiť a repovať po česky a, a že... Eh že prečo proste, ja nerozumiem tomu, kamu. Fakt tomu nerozumiem. A keď je niekto, kto vie, prečo sa to stalo, tak ja mu dám kľudne svoje číslo a budem s ňom o tom volať tri hodiny, kámo. to je fakt čudné. Uh, vlastne mi je teď napad úplne taková dôležitá vec. Jak si myslíš, že by vypadalo, kdyby ste sa potkali v backstage teď face-to-face? Braška, čo ja viem. Tak, tak, jak by to vypadalo, ja neviem, kámo. To, čo by sa stalo, by sa stalo buď by ja si, sa tam pobili ako koti, uh -huh. alebo, alebo by sme proste tam sedeli ticho a nikto by si nikoho nevšímal, alebo by sme si to možno vykecali. Ja neviem, kam to je hypotetická situácia, že... Jeste že... čo, by máš emoce? Nebo nejakú... Ja nemám, ja nemám. Už, ja, už je to len smiešne. Uh -huh. A reálne, ako jediná vec, čo vo mne stále koluje, je, že by som chcel vedieť prečo. To yes, je celé. Nič iné ma nezaujíma. Len prečo som zrazu začal byť kokot pre nich? Že jak to vzniklo? Za to, že som niečo povedal o otvorene na rovinu, uh -huh. ako oni už stokrát predtým, Kamo však tí ľudia proste hovorili na mamky ostatných ľudí, nech zdochnú na rakovinu, tí kokot, alebo že hentene buzerant, tamtene buzerant. A ja som kokot za to, že poviem, že sa mi nepáči, keď niekto vykráda flow a nazýva to profesionálnym songwritingom. Mm. Veď to je normálna vec, tak ako chlap sa k tomu postaví, že kámo, asi máš pravdu, alebo, alebo poviem niečo, nejakú reakciu na to normálnu a bavím sa ďalej, veš, tak mm. o tom si dospelý človek, ne? Ale kokot, aby furt dávali sny, kdy si všade na mňa, ty kokot. Hele, vlastne u nás v Česku tady nieco podobného vlastne ďal Karel Gott, Resident Peace Karel Gott, ale tento vždycky podľa mňa priznal. Že udelal ten track. No veď, to je prerábka. to je však ja mám kri... koncom s rytmusom taký track. Praha. No. Je B.I.G. Going Back to Kali. Yes. No a tam to je napísané pod tým. No, originál verzia, napísaný. no však mm. originál verzia, ale hneď jak to vydáš, to tam musíš napísať. Ne dva měsíce potom, jak ľudia zistia, že to je vy vykradnuté. A mimochodem tohle je věc, na kterou jsem se chtěl taky zeptat, protože tohle jsem nezachytil a včera jsem si prostě to vygooglil, nebo mrknul jsem na YouTube a zjistil jsem, že tam žádný tribut napsaný není. Takže on tam jako chvilku byl, teda napsaný tribut, nebo... Kde? Ideme dnu, je normálně, ideme dnu. Ideme dnu, teda, dnu ta... normálně je to tam jako track a koukal jsem do komentářů, nikdo tam nepíše o Pop Smokeovi nic. Oni, oni samozrejme samozřejmě spravili takou kontrafaktovinu, že keď ich na niečom nachytáš, tak si z toho začnú robiť piču. Bolo tam najprv tribut, samozrejme to bolo až po nejaké dobe a potom tam bolo, že, že produkcia jeblí, neviem kto, potom hen taký koko, tam taký koko, tribut, tu šušlavý Jožo, veš. robili si tam z toho strašne, premenovali to stále a furt tam bola, že si z toho robili piču. Ale ako reálne si nemyslím, že keď to dávali von, tak to dávali von s vedomím, že je to tribut. Jak, sa, jak môžu robiť tribut niekomu, kto o tebe nevie? To mm -hmm. sa nerobí. Tribut, môžeš to nazvať mixtape, jak je aj škola repu, lebo to je do Bigela, do hudby doktore repu a Bigel. No, ve, že, ale musíš to tam niekam napísať hneď, ako to dávaš von a samozrejme to nemôžeš mať monetizované v bode, keď je niečo, prerábka niečoho, tak buď musíš mať vyklirovaný sample, alebo mať uh, od nejakého vydavateľstva, ktorý ten track dal von, to mm -hmm. musíš mať schválené, že áno, môžeš, yes. alebo to musíš mať nemon nemonetizované a napísať tam, že pôvodná verzia je toto a toto a nemať to monetizované. Mm -hmm. Vtedy je to OK, ale ako náhle ty spravíš proste, že Víde a proste 4 dní pred tým do piče vyjde popsmog, alebo mesiac dozadu vyjde popsmog, ktorý je v rovnakej tónine, v rovnakej linke, s rovnakou farbou hlasu, kurva, tak... A to je celé, čo som ja vlastne spravil. k mm -hmm. tomuto som sa vyjadril, že u WhatsApp, že prečo. A ešte som to písal Paťovi súkromne do správy skôr, ako som to potom verejne povedal, keď už sme sa akože doťahovali z ohovnách. Ale neviem, ja si myslím, že možno ten, akoby ten dis pôvodne nevznikol aj z tohoto dôvodu, že, že ja som k mal vždycky nejaký spôsob úcty a rešpektu, lebo je to kontrafakt proste, není to Jožo z hornej dolnej a ja si myslím, že oni, teda aspoň dúfam, mali ten istý pocit zo mňa, mm -hmm. že, ten, že keby som bol o niečo väčší kokotek, jak reálne som, tak by ten díz možno vznikol oveľa skôr, lebo akoby kontrafakt nikdy nebol typ kapely, ktorá by sa bála niekomu povedať, že je žobrak. Proto to byly kontrafakt. No, že, šli no, kontra, právě, že... Právě. A s tím Karlem Takže Gotem, je... by the way, jsem to myslel tak, že udělal spoustu zahraničních tracků, které tady v Česku jsem se aha, nemohli aha, dostat, že jo? On tím měl jakoby nějakým způsobem blízko, nebo měli kontakty, a, ale samozřejmě vždycky to nějakým způsobem dal vědět, ten kredit jakoby dal. Ano, no, on to přespíval do české verze a všichni to brali úplně přirozeně, ale nedělal si z toho nikdy piču. Big up, Aj, big, up yeah. big up Karel Gott. Každopádně, jes. já musím říct, že mě osobně se vlastně nelíbilo vyjádření o tom, že kto nedá u a nebo minimálne Karlín není Ačkovej reper. tak ja som vlastne Cčkový reper. Napriek tomu, že mám streamy... Napriek tomu, že mám streamy v úplnom vesmíre. Ty si začátečník, ne? No tak, ruky sa to povie. Ja úplne chápu, že se ti nechce do tý útú že sa z toho Ale teoreticky by to mohol vlastne preskočiť, ne? Ja to preskočím. No ja to idem preskočiť. Jako keď už budem robiť niečo veľké, tak preskočím tú kapacitu. To nemá zmysel sa už montovať po handárenách a týchto veciach. Má zmysel. To je presne to, že ja milujem kluby, aj dnes posledný koncert v mojej 2023 ceste je Plzeň pre 500-600 ľudí. Uh -huh. Ja to milujem, kámo. Tam proste dojedú magory a budú robiť magorstva. A teče z ľudí. No jasné stropu, hovna nás ostane? Chytím mikrofón a idem strop No A ľudia ho odjebú, <laughs> veš. <A teraz, laughs> teším te, sa. Teraz som videl nejak, nejaký Ben, christoval niekde, hovorí, že že ľudia sa opýtajú, prečo ide z Outu do Roxy. Jo. A on presne toto tam aj povie, že kámože je betíšek. Koko, to není o tom, v akej veľkosti hráš, to je o tom, ako hráš, ako to máš rád. A keď poviem, kurva, že milujem všetko, čo sa týka zabávania ľudí a potom poviem, že kluby sú pod môj úver, úroveň, čo tie kluby ho vytvorili, mm -hmm. to je, kurva, ne, to není správne ha, proste. Hele, uh, ja som s Benem dial talk práve v, v desce i v, lehce vo outúčku u nej ve studiu a ešte to není venku, ale až to bude venku tak tohle už bude taky venku a tam práve som sa ho na to ptal a on mi vysvetloval, že v tej outvorene řeší tolik vecí všichni řešajú tam tolik vecí to je taková samšná tak zapovednosť, no. že si to vôbec neužiješ. neužiješ a že to rok si dal, proste jenom aby si to užil s týma lidma, aby je videl tak tam proste dojdeš, vypieš si, zabavíš sa yes. ty koko dáš, Zarubím. daj v každému zarobíš toto je ďalšie ináč ved, že kámo ako reálne, o, tu arena má tak veľký náklad na všetko, být že to není, to není proste, že zarobíš na tom strašné peniaze. To není, je... že si myslíš, to tak není. Tam proste ten stage, ten prenajom, to všetko okolo, mm -hmm. stojí také love, kámo, že to není zlata baňa, jak si niekto môže myslieť, že tam oceň, asi z ľudí, tak teraz ty koko, tak to má peniaze v mechu a ide <laughs> to, to ne, Není to kurva, zlatá husa. To tak kurva není. Ale, ale keď mám proste nejaký honorár v klube, ktorý je akože dosť vysoký, mm. tak si pre neho nemám ísť. Ja si myslím, že on tie kluby nehrá preto, lebo ako úplne úprimne ti poviem, že všade, kam prídeme, tak promotéri mi povedia, že keď ho skúšali robiť posledné roky, tak nedošli ľudia. A je, je, je jednoduchšie povedať, že kluby sú pod moju úroveň, keď ich neviem naplniť jak proste tam ísť a trápiť sa. Lebo tá generácia tých mladých ľudí, ktorí chodí do tých klubov, už není tá generácia, ktorá si ho ide. Mm. A on tým, že má... Veď aj ten posledný album pravdepodobne urobí, a ja som ho nepočul a nebudem ho počuť, ale, a, ale ten album bude pravdepodobne robený pre to staršie publikum, pre to, ktoré s ním vyrastlo až do dospelosti mm. a má niekde okolo 40-ky. A je to smerované proste na texty o, o, živote dospelého človeka. Myslím, čo že proste stefán, to My sme slyšeli pár vecí. Hodne, ja, no, tak hmm. vidíš, no. Tak uh, je, to, je to podľa mňa... Veže, že on tým deckám akoby už reálne nemá čo úplne povedať, lebo pre nich je to proste skoro 50 -tník. Ja tiež som úplne najmladší, mám skoro 40, za 3 roky mám 40, ale ja som debil proste, veš, ja budem vždy debil a proste ja som, ja mám duchom 19, vieš, a budem ich mať asi dlho, neviem, ale, ale proste aj tie typy trekov. Je tie fity. Aj tie fity, aj všetko sú proste úplne diametrálne odlišná vec a, a, tomu ja mu to nezazlievam. Len kurva, prečo proste nepovieš náhlas veci, ako sú? Prečo proste sa snažíš stále nejakým spôsobom zahnlieva všetko, že, že, že presne to je tá cieľovka, ktorá dojde do outu areny. Pretože si sadne na tribúnu, pozrie si v kľude ten koncert, nepôjde do mošpitu, bytu kokot 40-35-ročný človek sa jebať koko so 16-20-ročnými ľuďmi. <síký> Jeden z tisíc. Dopotený, vež, že mal som aj takých na koncerte, akože na Halus, ale, ale presne toto je tá cieľovka, že si to chceš vychutnať uh, z tribúny a takí tí nejakí mladší, ktorí ešte sú tak prídu možno na tú plochu, ale, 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 bracho, keď mu dáš, keby mal každý týždeň vypredať piatok a sobotu klub, ako ja celý rok, tak to nedá. Nedá to. Mm. A to je presne to, že v tom bode, miesto toho, aby povedal, že už to není nič pre mňa, kto by tam na mňa už chodil, čo to je, veď, nedáva to z logiku, je to prírodzené, kurva, no, to proste. není hanba, hamba, to je mm. prírodzená vec. Tak proste to takto odprezentujem a nepoviem, že je to pod moju úroveň, kurva. Jaká úroveň? kde ty máš úroveň, že nemôžeš ísť rád do klubu. A povedal v tom rozhovore aj, že Ačkoví interpreti, že on to preto tak začal robiť, lebo že veľkí americkí Ačkoví interpreti hrajú iba takéto koncerty. Kámo, Travis Scott, Offset, Cardi B sú hocikedy, kámo, v klube pre 400 ľudí. Že hocikedy. Mm -hmm. Oni to proste robia, že bežne. No že, že skoro stále vlastne, aj keď ich sleduješ. A ty si vymenoval zrovna docela Youngstas. Jako, že no som že Ty vič, ako třeba French Montana není úplne Youngstas. Včera bol v Dubaji. Společného známého. včera bol v Dubaji. No, Dávid to robil. včera bol French Montana, čo má to skoro padíka už na krku. Ja neviem, koľko má, ale má určite po 40. To asi jo, to mm -hmm. asi má. No. Future je tiež starý, jak hova do kámo v podstate. A, <laughs> a, proste bol včera, bol French Montana v blowe pre koľko tam bolo ľudí? 200, 300? Typnul bych podľa videí tak, takhle nejak. No. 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 chápeš, že to není, že keď si toto, tak musíš robiť len obrovské haly. Aj 50, aj, Snub, aj Snoop, aj hoci z týchto fakt velikánskych velikánov majú turné po halách, jasné, európske mm -hmm. nejaké alebo tak, ale to není, že by nechodili do klubov. Že by flusal na ja, klube. Že bude hrát, hrát ako DJ, že jo, klidně. Delik. To je pravda. No. Každopádne, Každopádně, na, já když se nad tím zamyslím z iného hlediska, tak třeba bez sportu to chodí tak, že seš top, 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 top a pak e, ti přijde nejaký vek a buď jdeš hrát nižší ligu, pretože no, protože, to bavili, protože tě to baví a miluješ to, nebo děláš kouče, no, a nebo prostě že, než končím kariéru. Ako to udial uh, Roger Federer. Vieš, že je umenie. Vieš, kedy odísť, to je umenie. A to je ja, to ja, Je to veľmi ťažké, lebo... Jako, vieš, A... ty hudbu robiť je jedna vec, mm. ale tlačiť násilu nejaké, nejaké presvedčenia svoje ostatným, že takto to je, lebo ja som to povedal, lebo ty nej lebo si nedal otvorenú, alebo podobné veci mi príde, že na čo. Že, že ten človek má svoj rozum a napriek tomu, čo povieš ty, ten človek si utvorí svoj názor a čo vidím teda okolo seba, čo počúvam od ľudí zo scény, ktorí jemu to v živote nepovedia do huby, alebo, alebo proste reakcie ľudí na internete, na stránkach, kde nemôže mazať komentáre, je proste tá pravda je povedaná vo väčšine komentárov alebo vo väčšine vyjadrení ľudí, ktorých počúvam, že to není o tom, že ja si vymýšľam nejakú pičovinu a jebe mi. Veďže to je akoby už, už dneska je to väčšinový názor. A, a to je na tom smutné, to je na tom kurva smutné, že ten človek pre mňa je, je alebo bol fakt frajer. A čím ďalej tým viac proste si najprv si dal parochňu, teraz si kreslí obočie, potom si dá bielu tvárenku a za chvíľu si jemne červený nos. Pro nám velkou ctí, uh, musím říct, že mám radost, uh, jaký hosty tady máme. Kámo. Jako jsem z toho nejvíc nadšený a doufám, že vy taky. Dobře, mám z nás radost. Hlavne uh, hlavně v té hero části jsme se bavili o obrovsky kontroverzní. Myslím si, že spoustu toho budeš mít veřejně, ale i v té hero časti jsme se bavili o hodně kontroverzních věcích, co se týče teď momentálního dusna a bífu, který se na scéně odhráva mezi separem a, určitými určitým Ja Já jsem řekl rovnou rytmusem, a yes. uh, řešili jsme rytmuse docela dost, uh, včetně různých náhod, uh, featů podobných. Yes. Uh, a uh, uh, řešili snoobdok, ale tu většinu nebo tu pravdu, kterou chci slyšet, která je potřeba slyšet, tak to je samozřejmě veřejný. Řešili jsme Kerky, řešili jsme Sunset, jsme vznikli, uh, jsme vznikli řešili docela hodně. No, řešili jsme, že jsme otevřeli rum. <laughs> otevřeli jsme rum a mně se motá jazyk samozřejmě, uh, protože nejsem na rum uh, zvyklý, oh, ale chtěl jsem říct, že jsme se bavili o vzniku tracku Sunset a uh, já miluju tyhle zákulisní story a tadle byla jedna z těch rozhodně lepších. Jo, že třeba vůbec neměl být na dese a jak dlouho vznikal a Ty kráso, to si fakt zasloužíš a ďakujem za support. Proč sa se nelíbí Separovi reggaeton, sme řešili. Mm -hmm. Ja som vlastne pustil Separovi, jak hraju Sunset na klavír, mm -hmm. což bylo taky fantastický. Potom tom sme ho kecali vo produkcii a o tom, jak sa to dá i reprodukovať. Pak si vytáhnul ze Separa vlastne jeho ikonický adlib. Wow, yes. Ten byl naprosto fantastický. Řešili jsme i to, proč se par nemůže jít do fajtu, protože samozřejmě už něco za sebou má, ale i tak trénuje kvůli kondici. Měli jsme tady takovou boomerskou chvilku pro důchodce o tom, jak se stravovat to tak. Yes, řešili jsme jeho mindset, co se hudby týče, životní styl a i samozřejmě DMS. Samozřejmě něco bude novýho, že se chystá můžu to říct, troj single. Co se vůbec se chystá, jsme řešili, to je jasný, to jsme se museli zeptat. Jelikož jsme tady měli Marpa, tak s tím jsme řešili zvukovky, se Separem jsme samozřejmě zvukovky řešili taky. Mm -hmm. A to je jeden z důvodů, proč je nedělá a bylo ich víc. Mimochodem, historky se zvukaři má neskutečný, neskutečný, jako rozhodně. A řešili jsme track zachraň moju dušu, samozřejmě. Ty to bylo silný. Já jsem se zeptal, jestli náhodou nebude Izomandias a Separ společná deska. Nevím, jestli to byla otázka nebo spíš prozba. Jo, spíš. A, <laughs> pak jsme samozřejmě. Vlastně jsme se zeptali i proč Striko, jaký zásluhy na tom mají Million Plus, Luka Big Up. No, bylo to hodně, rozhodně si to wow. nenechte ujít. A, bylo myslím, si, megamoc. Myslím, si, že, že jsme to Tohle nabrali nejlepší, fakt mega. Jo? A já jsem poprvé prečo smíchy pri podcastu. Počkaj, jakože tenhle podcast bude tak strašná prdel. Jako... To chcípnej smíchy a ja ti ďakujem yes. za support, ďakujem ti za, ďakujem, že se para Takže práve teď začíná mic -check A separ. Let's go. Ja on chápu, že ti nechce do té utú že sa z toho zastrchbito, ale teoreticky by to mohol vlastne preskočiť, ne? Ja to preskočím, jo. No ja to idem preskočiť. Okay. Jako keď už budeme robiť niečo veľké, tak preskočím tú kapacitu. Ale Bracho, keď mu dáš, keby mal každý týždeň vypredať piatok a sobotu kluba, ako ja celý rok. Tak to nedá. Kým ti teď nechce vyhuliť čuráka? No, ne, ja chceš... Chcel tak som vtedy vymyslel autrovanie s Ježišom. Neexistuje nič ako slovenský rap. Sunset neměl byť na desce. Vráčko, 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 to si vráčka. děláš prdel. Ako napísal som Sunset za fakt, že za chvíľu... 20 minút snáď. Uh -huh. Koby... Fight nemôžem ne, mať, ne. lebo môj onkolo, keď sa dozvedel, že som mal fight, tak ma skoro zbil. Mm. Teraz najbližší plán mám taký, že by som chcel vydať uh, troj single EP. Sam neviem, je ty úplne whack shit, jak hovado, neviem prečo. Uh, ok. Tyj, nice. vale, ja mám úplne radosť. Ja som, možná to dělá ten room. No to asi to určite, to Ale keď dojdu do backstageu, koko, ten zvuk je hrozný. Jo. Ale prečo to kurva nepoješ na hlas? Prečo mm. ja som furt za toho kokota, čo pičuje a rieši to? Se ke mne donesla storka, kde uh, ty si pred show zvukařovi říkal, že jestli to dojebeš, tak ti dám tečku kde by si udělal desku s Izem. Společná deska Separ, Izo no. Ja normálne skočím z Petrinského, no, z AZ. to by bol Kam, to musíte... Prosím, prosím. K <laughs> prosím, <laughs> <zau> <laughs> -la <Izo> -la. <laughs> prosím. Ja som raz skoro zbil, kámo, bulvárneho fotografa. Keby som zovral váš tampon okrámovaný vašou krvou skurvenou menštruačnou a dal by som to na titulku, že pozrite sa ak tá piča krváca každý mesiac. <laughs> Bola by ste rada? A do, no, potom nám dali kamery nad, nad ruky uh, v tej, z tej spoločnosti, aby sme nemohli ho ebávať a všetci dali naraz výpoveď. Jako <tíž> <tíž> že <Ržej> ako Žeřicha. <tíž> Kundo, zasrané, řekni si. <tíž>